Ahojte, sledujete kanál Electric Scooter Fanatic a toto video bude o jazdných vlastnostiach, rýchlostiach a nastaveniach tejto kolobežky Laoty ES11. Tak bez zbytočných rečí, poďme na to. No dobre, poďme na to. Prvú zmenu asi, ktorú vidíte, je to, že som tu dal širšie riadidla, ktoré majú 70 cm dĺžku. Urobil som to preto, aby som mal lepšiu kontrolu nad kolobežkou, tak sám som zvedavý, pretože pri tejto kolobežke som už mal wobbling pri nejakých 45 km za hodinu. Uvidíme, že či toto čiastočne zmierni ten wobbling, alebo tam bude treba natvrdo dávať tlmič riadenia, aby sa to riadenie zlepšilo a skomfortnilo viac. Ale toto som tak narýchlo našiel, 70 cm i už keď som išiel teraz nejakých 20-30 km za hodinu, tak som cítil, že mám to riadenie o mnoho viac pod kontrolou. OK, takže poďme na to. Vysvetlíme si nejaké veci ohľadom displeja. Tak ako som si myslel, že to bude úplne iný displej ako moje ostatné lauty strednej kategórie, tak som bol trošičku na omyle. Je to v podstate to isté. Všetko úplne rovnako funguje, čiže len možno zopakujeme. Takže do tajného menu dvojica tlačidiel asi na 2 sekundy. Asi budem si dať do rukavicu. OK, tak som tam. P00 je priemer kolies. Rýchlosť oproti GPS je tam korekcia od 2 do 4 km za hodinu. Čím vyššie rýchlosť, tým väčšia korekcia. Ale nejak to nebudem ja osobne meniť. Takže P1 to je discharge, respektíve cutoff, to je 43 V. 14, respektíve P02 je počet magnetov, P03 tu máme, si už nie som istý, či sú to kilometre mile. Ne, toto sa nedá konfigurovať. Ideme ďalej. P04 sú kilometre mile, P05 by malo byť endsoft, respektíve pomocný, to je zero start a non zero start. V podstate buď vás to kopne hneď, alebo sa vy rozbehnete a vás to kopne potom. Keď chcete niečo regulovať, musíte dlhšie stlačiť toto spodné tlačidlo a meníte potom hodnotu s týmto vrchným tlačidlom. P06 to je tempomat, ten je teraz zapnutý kvôli range testom. P07 je endsoft, to by malo byť, že jemnejší štart, ale moc to nefunguje. 100%, respektíve P08 je 100% a to znamená, že kolobežka je nastavená na maximálny výkon. P9 je elektronická brzda, tam sú 3 hodnoty, 0, 1, 2. Už pri jednotke to dosť intenzívne brzdí, presne tak, ako to je na všetkých lautiach tých strednej kategórie. Proste tam je tá elektronická brzda oneskorená, dosť neskôr a mne osobne to dosť vadí. Mám to na jednotke, len z princípu, aby som to otestoval, ako to funguje. Čiže teraz si zapnem tretí mod. Začnem tým najväčším modom, najťažším, tak. A mal by som mať dual a teraz by som mal mať turbo. V princípe tie tlačidlá, či viete, či neviete, kedy máte čo zapnuté, to je aj tak jedno. Musíte si proste na to zvyknúť, lebo neviem presne, čo mám teraz zapnuté, pokiaľ som nebol zapnutý. Čiže takisto ako na ostatných hlavných kolobežkách, tak to príde s časom, že si človek uvedomí, že čo má zapnuté, alebo bude cítiť tú spätnú väzbu od kolobežky, či má zapnutý jeden motor alebo dva motory. Takže ideme na to. OK, ten počiatočný nábeh je dosť prudký. No, idem 40, 50, no tak tie riadidla pomohli. Až teraz cítim wobbling a to som skoro pri 60 km za hodinu. Ale ani nie. Som nahnutý dopredu, ukazuje mi to niekde okolo 40, niekde 60 km za hodinu. Batériu som mal asi tak na 95%, pokiaľ som sa tu dostal na tento okruh, 63. 4, predpokladám, že to bude v reáli 61, 60. Ja myslím si, že na takýto typ kolobežky to je dosť. No dobré, ale tie riadidlá mne osobne extrémne pomohli, ale extrémne. S tými užšími riadidlami,
tak to bolo už pri 45-ke, keď som cítil wobbling. Hej. Samozrejme, že trošičku iné to je, keď máte váhu prenesenú viacej dopredu a ste viacej prikrčení, tá váha sa úplne inak rozklada. OK, teraz mám tretí režim, eko a oba motory. Nástup je o niečo jemnejší. Uvidíme, kde bude rýchlosť. 42. No. Pekne, celkom stačí 42. Dobre, viac ma to nepustilo. No a teraz si môžem dať prvý režim. A dám si iba jeden motor. EA Eco. O, to je taký symbolický rozjazd. Do 20-21 km za hodinu. Celkom slušný. Čiže rátam, že to bude takých 20 v GPS. 21 možno. Teraz tam pridám oba motory. Vybrdím si úplne. Tá elektronická brzda sa zapne fakt až po 2 sekundách pomaly a to je dosť nepríjemné, keď to človek nečaká. Okay. Ten rozjazd na dvoch motoroch je dosť prudký a človek keď nie je na to pripravený, tak samozrejme ťahá riadidla a dozadu, takže treba byť na to pripravený, ale rýchlo sa zvýši asi o 1-2 km za hodinu. Hej. Teraz tam zapnem druhý režim. Dúfam, že mám teraz Eco 1. Dobre, teraz by som mal mať druhý stupeň Eco a jeden motor. Postupne zrýchľujem na 34, 5 a stále idem. 42. Sa musím presvedčiť, či fakt idem na jednom motore. Toto bolo, to boli dva motory. No dobre, to trhá asfalt pomaly, keď človek sa nepostaví dobre. Dobre, teraz idem druhý režim. No, 48 tu mám, takže reálne si myslím, toto bol druhý režim, turbo, oba motory. A rýchlosť nejakých 45-48, vypnem turbo, mám oba motory. Ty vole, stále ten nábeh tam je silný. A musím uistiť. A rýchlosť tam je veľmi podobná. Dobre. Uvidíme, čo to bude na jednom motore. Áno, ten rozjazd je citeľne lepší, plynulejší. Pre ľahšie osoby a na rovinke by mohol stačiť aj jeden motor. Nejakých 37 km za hodinu. To bolo turbo, toto bude asi eko. Tak ono je to niekedy dosť ťažké. Určite, neviem prečo ten druhý stupeň je taký trošičku iný v tomto. No toto mám eko, jeden motor, druhý stupeň. Tá kolobežka nejako moc nerozlišuje na tom druhom stupni. Dobre, skúsim. Tretí stupeň, podľa možností, toto je tretí stupeň, jeden motor a eko. Cítim, že ten nábeh je úplne pekný, plynulý a do tej rýchlosti sa dostávam postupne. Dobre, 41. Teraz si dám turbo jeden motor. Teda dúfam, že to bude turbo. Nábeh je rovnaký a uvidíme, či ma pustí do vyššej rýchlosti, ako je
displejový 41. Myslím, že asi áno. Hej, idem viac. Až do 46. No, takže turbo, jeden motor na 3. stupni 46 displejových, čiže asi 43, 42 a 64, respektíve GPS-kový možno 61 teda, pardon, a pri oboch motoroch. Ja si myslím, že sú to slušné výsledky a to bude na základe toho, že sú tam 2x35A ovládač, čiže spolu 70A, s tým, že ostatné lauty strednej triedy majú viac menej 25A ovládače. Som zvedavý ešte, aké bude mať SR10 výsledky s týmto. Ale ako náhle zapnem druhý motor, tak je to hodne citlivé. Čiže tam v správnom čase treba preklopiť váhu dopredu, aby jednak ste nehrabali, aby ste jednak neťahali tie riadidla takto, jak no, si domyslíte, vtedy, a vtedy to bude dobre. No, jak som vymenil tie riadidla, cítim sa na tej kolobežke o nekecám o 70% bezpečnejšie. Aj pri náklopoch. Takto. Teraz som po dlhom čase vlastne mal takúto kolobežku s úzkými skladacími rajdami. Pretože väčšinou mám 75 cm až 80 cm riadidla na kolobežkách. Alebo na svojej kolobežke. A toto je fakt, že o dosť lepšie. Presne aj pri týchto pohyboch je to super. Absolútna kontrola. A to idem nejakých 35. Keď som mal predchádzajúce testy, range testy, tie priemerné, tak som dosť cítil už pri takej 40 km rýchlosti takú tú podajnosť od predného kolesa, že sa chcem ako keby rozvolniť, rozmýtať a s týmito riadidlami to je strašná sranda, že pôsobím väčšou pákou na to predné koleso a nerozvibruje sa pri tej rýchlosti 40. Ani pri 50-ke, keď som stál vpredu. Čiže do veľkej miery ten bobling eliminujú práve riadidla. Ešte keby som dal 75, ak by som také našiel, tak ja si myslím, že ani pri tej rýchlosti 65 km za hodinu plus minus by som nemal s tým problém. Čiže tak podarilo sa mi ísť na tejto kolobežke nejakých 59-60 km za hodinu, podľa toho, aký údaj si vezmeme, ale zhruba nejakých, dajme tomu, 58-59. Jazdilo sa mi na tom dobre a veľmi, veľmi pomohla zmena riadidiel, pretože tie skladacie pôvodné 58 cm sú naozaj na hovno a ten bobbling som tam cítil už pri 40-ke. Vymenil som ich za tieto 70 cm riadidla, pevné, a ten pocit je o mnoho lepší. Dokonca aj v zakrutách a naklapaniach sa som mal o mnoho lepšie, lepší ten pocit z toho, z tej kolobežky a vôbec som nemal wobbling ani v 40-ke, ani v 50-ke. Čiastočne som ho cítil možno pri 60 km rýchlosti, ale nebolo to nič epického. Čiže veľa záleží aj na tom, akým štýlom jazdíte a ako sa naklopíte dopredu, aby ste eliminovali ten wobbling. Hej. Ale pri kolobežkách podobného typu naozaj pomôže, keď tam vymeníte tie riadidla a možno, že tam nebude treba dávať ani tlmič riadenia. Veľa robí jednak aj tá technika a aj tie riadidla. Pretože čím širšie riadidla máte, tým lepšiu páku na to predné koleso máte. A rovnako tak aj stabilitu a tak ďalej. Čo sa týka problémov možno, že trošičku s batériou, ktoré som možno, o ktorých som hovoril v predchádzajúcom videu pri range testoch, tak tu som napríklad nemal pocit, že by pod zaťažou mi kolobežka vypla, podobne ako sa mi to stalo napríklad pri kolobežke Xtron X10 Pro, ale rovnako tak ako pri predchádzajúcich range testoch ma vyplo pri 46V a nie pri 43V, ako píše display. Pri jazdných vlastnostiach rovnako musím tak zhodnotiť aj brzdy a brzdový efekt. Ja som si ho schválne dal elektronickú brzdu na jedničku. Máte tam tri polohy 0, 1, 2.
A pri tej jedničke už som dosť cítil, tak ako pri predchádzajúcich Laoty kolobežkách, že tam tá elektronická brzda je naozaj výrazná. A nielen, že je výrazná, ale zaberá aj trochu neskôr. Čiže ja keď stlačím brzdu, tak až po sekunde a pol zhruba sa začne prejavovať ten efekt elektronickej brzdy. Na čo sa síce dá zvyknúť, ale nie je to príjemné, pokiaľ nie ste na to pripravení. Čiže treba vždy na to myslieť, ak teda chcete mať zapnutú elektronickú brzdu. Ja ju mám preventívne radšej pri týchto kolobežkách strednej kategórie vypnutú. Tak to bolo všetko, čo som chcel povedať k tomuto videu o jazdných vlastnostiach, rýchlostiach a aj o nastavení displeja tejto kolobežky. Ak by ste mali akékoľvek otázky na túto kolobežku, kľudne napíšte komentár. Ja budem rád, keď budete odoberať tento môj kanál a rovnako, keď budete odoberať alebo sledovať ma aj na Instagrame, kde môžete uvidieť priamo, ako testujem tieto kolobežky a jednotlivé testy uvidíte aj v highlightoch videa alebo fotky, to je jedno. Čiže budem rád, keď vás uvidím aj tam, takže ahojte a vidíme sa pri ďalších videách.